Poznáme ju hlavne zo starších slovenských filmov. Poznáme. V tých filmoch hrala postavy, ktoré boli viac menej vždy pozitívne. Boli, áno. A ženské, typujem. A ženské hlavne. Ale ťažko špecificky takto, ale, áno, ale boli to veľmi výrazné postavy. Ale nehrala takú tú postavu, že zlú. Zostaňme pri tom, že to boli veľmi výrazné. Výrazné postavy. No, z výrazných postav tu máme... Tak to som zvedavý. Na mňa nepozeraj. Mne sa páči, Mariana, ty si sám dokážeš skomplikovať život. No tak ja ti to potom ukážem neskôr, keď si to pozrieš. Ja sa veľmi ospravedlňujem, skúsim si tipnúť. Opýtame sa veľmi, veľmi jasnú otázku. Je vždy aktívnou herečkou? Je to aktívna herečka. Volá sa Anička? Nevolá sa Anička. Dobre, ďakujem. Ale spomeniem minimálne jeden film, ktorý je, že kultový úplne. A ty nám ideš pomáhať? Pásla kone na betóne. Už nie, už som skončil. Už nie. Zuzi. Je to teda dáma, ktorá má teda viac ako 40 rokov. Áno. Je to dáma, ktorá stále ešte hrá divadlo? Áno. Či by je aktívna herečka. Či by si ju nedalo podovariať po východňarsky, po našemu tam. A toto neznam, či to, čo chlapci tu zamrmlali, že či ste to pochopili. Pochopila. No tá no, toto... No to ja tu odpadne teraz. A bo aj kalapy noši také. Má Neška kalapčok tiež na hlave, či nemá? Tá hej, to pravda. Má kalapčok? Kalapy noši. Dámy a páni, to by to mohol uskoť. Pani Zimková. Pani Milka Zimková. Áno! Poskávam, pekne vás vítame, pani Milka Zimková. Takže pásla kone na betóne, som dobre povedal. Spomínali sme pásla kone na betóne, takže keby to prišlo k tebe, tak ja som si celkom istý, áno, že tam to aj skončí. Ale potom je ešte také pokračovanie, že bodky a kone na betóne. Áno, to bolo pokračovanie, hej, lebo pán režisér Uher, ako si ma ešte primiel k tomu, že ľudia chcú, že by som napísala ďalší scenár. Hovorím, Štefánko, už netreba, už stačilo, však už dosť bolo toto. Len napíš. No ja som napísala scenár a o chvíľu pán režisér nám odišiel navždy. Takže už sa toho nezúčastnil, tej realizácie. Robil to pán Parnický. No takže takto. Niekedy, ako to vy vnímate, lebo keď sa povie pani Milka Zimková, tak každý povie, aha, pásla kone na betóne. A pritom veľmi veľa divadelných predstavení, veľmi veľa knížiek ste napísali, veľmi veľa scenárov ste napísali. Ako to vnímate, že práve toto bola taká veľká vec? No tak vec. Trošku ma to tak niekedy zamrzí, lebo to je už tak dávno, viete, za mnou, že ja som to videla jediný raz, keď som bola na schvaľovačke, lebo ako autorka scenára som musela tam byť. A potom už aj na festivaloch a takto som vždy odišla preč, lebo ja sa nemôžem dívať na to, čo robím. A ešte zvlášť, keď som prítomná ako autor, ma to tak vždy ako si znervozní. Ja už ani si nepamätám, len som niekedy prekvapená, keď mi ľudia povedia vety z toho. A ja už ani neviem, že to je z toho tá veta, viete. To je tak dávno. To je naozaj kultový film, ktorý... To je tak dávno veci, za mnou, že ja už prosto s tým problémom nemám nič spoločné. Už sa venujem vlastne svojmu divadlu roky. Toho roku sa pochválim, mám 44. výročie, také pekné číslo, svojho divadla jedného herca. Mala som aj minulého roku jednu premiéru, tak som myslela, že aj tento rok sa mi podarí nejak urobiť novú premiéru, len napísala som si a nebarz dobre. Tak čo sa stalo? No tak keď som písala, že mi vyzeralo, že barz dobre, a keď som potom začala tá reku, táto nie. A toto mne ešte stáva každý deň. Tak reku, keď mne ešte to nepáči, tak už sa to nemôže páčiť divákom. A viete, a ja mám pred divákom veľký rešpekt, pretože viete, ja na tú hodinu a pol, keď som tam pred ním, tak ja ho nemôžem ani na sekundu oklamať. No a keď už viem, že idem do niečoho s tým, že nie som s tým stotožnená, spokojná. A vám sa na ktorej strane scenára stane, že nie ste s tým spokojná? Lebo ja vám poviem môj príbeh, mne hneď na úvod. No. Lebo ja zoberiem pero a hovorím, nie som s tým spokojný. No. A idem zase ležať. No tak to sa mi stalo s tou monodrámou. Už taká šťastná, že som to napísala, všetko v poriadku, nie, tá už toto, už som kostýmček si vymýšľala, že aký si ušijem a to. A naraz idem čítať, Pane Bože, nula body. Ale možno ešte niečo vymyslím. A keď nie, no tak mám čo hrať, veď mám 11 monodrám v repertoári, čak nie je problém, všelijakých.
A potom, viete, nechcem prísť o také krásne stretnutie, ak sa mi stalo v jednom mestečku. Ten pán, ktorý teda ma ako strážnik tam privítal v tom kultúrnom dome. A hovorím, prosím vás, ja by som tu mala hrať divadlo. Hej, včul, má byť tu nejaké divadlo, ale neviem, šéfka je taká, že ona teraz akože na opravu kultúráku zháňa nejaké eury, ale ona nezháňa eury, ale chlapov. No, ináč je dva razy rozvedzená, ale takto dobrá baba, šumná baba je to. A teraz hovorím, no dobrá, takže kde máte šatňu? No šatna je v prerábke. No hovorím, a nemohla by som tu u vás ako na vratnici. To už na žiaden pád, tu ešte nemám firhangy a tu by ešte vraveli, že Joži si tu nahé babi vodzí a toto. Tam, že tam oproti je klozet, no tak. Ale ten klozet bol dosť taký priestranný, tam boli také v kúte, tam kde metly boli a tak, taký kumbalček. Vieme, čo býva v klozete. A také, aj taká plenta bola, dalo sa zatiahnuť, čiže ja som tam za tým bola. No som sa tam prezliekala a som počula, ak prišiel za ním kamarát. No dobre, že si nadešiel, Franto. Ja sa z tej šéfky zblázním. Zas mi tu poslala nejaké čudo. Dúfam, že to nedopadne, jak hen minule to hudobné teleso. Však v polke ľudze odchádzali. No a to tiež je nejaké čudo. Stále sa jej pýtam, kedy dorazia ostatní členové súboru. A ona porad, že to ona sama čosi, hovorí, jak sama, ale ostatné členové súboru ma interesujú. No, tak mi povedzala, že oni prídu až ku koncu, že oni bavia až ku koncu. No, ale však už treba ísť, však už diváci tam sedia, no ja ju musím zavolať. Franto, prisám Bohu, to tak vypadá, že na to jevište sa chce vytrepať sama. Ale stojí to za to. Stojí to ak za to. Prídete sama na pódium a takisto sama, monodramaticky, ale veľmi veselo tu bola dnes pani Milka Zimková. Ďakujeme veľmi pekne aj dnes za priazeň, ktorú ste venovali Inkognitu. Veľmi si to vážime a užite si krásny večer s televíziou. Dovidenia. A potom prišiel Mišo Hudák. Mal na sebe obyčajnú ľahkú košielku, nohavičky a staré tenisky. Po 15 minútach som mu povedal, co je gadžu. A potom sa tam objavil Marian Čekovský. Úplne nahý. Yeah. Sú k tomu aj fotografie na strane 112. Keď už Mišo padal tretíkrát zo skaly na zem, vtedy mu majster povedal, ešte raz a ideš domov. A Marian začal spievať, išli ďadové hore Kalváriu. Jeden šep pošpocel zahrešil Máriu. Ale je tam veľa toho.